Základná škola Lomnická vo Vranove nad Topľou má za sebou úspešne zrealizovaný v poradí už druhý environmentálne zameraný projekt Škola zdravej klímy 2. Realizátorom projektu je mesto Vranov nad Topľou a jeho partnerom je občianske združenie Sosna v družstevnej Prihornáde. Cieľom projektu bolo zlepšiť manažment dažďových vôd v budove školy a jej okolí, čo sa aj podarilo. Škola získala vodozádržnú vegetačnú strechu, spevnené plochy pred budovou sa zrekultivovali a zmenšili, na parkovisku bola nainštalovaná vegetačná dlažba, no a na chodníku dlažba vodopriepustná. Poslednou aktivitou v rámci adaptačných, teda praktických opatrení, bolo vybudovanie dažďovej záhrady, ktorá bude zavlažovaná prebytočnou vodou zo zelenej strechy. V podstate my si ju zvedieme do dažďového záhonu, ktorý slúži ako úsklad nízko, to znamená zhruba na tých 72 hodín a potom tá voda pomaličky vsiaka do zeme, časť sa odparí a rastliny, ktoré sú tam, budú časť brať aj oni. Hej. To znamená, že spotrebujeme 100% vody. Voda, ktorá sa bude ako zachytávať ešte pri teráse z Lexanu do nádob, tak z ňou sa dá ešte polievať. Takže hovorím, 100% tá voda sa využije a plus zaizoluje sa, akože budova, skrášlime to tu im, takže to je asi to celé. Súčasťou dažďovej záhrady sú trávniky, dažďové záhony a záhradný labyrint. Na tvorbe týchto jednotlivých prvkov dažďovej záhrady a výsadbe správnych druhov rastlín a drevín sa v priebehu jesene minulého roka podieľali nielen poverení odborníci, ale aj obyvatelia Lomnice, žiaci školy a ich rodičia a takisto učitelia základných škôl Vranovského okresu. Ďalším cieľom projektu bolo totiž v rámci viacerých vzdelávacích a informačných aktivít oboznámiť širokú verejnosť s možnosťami, ako predchádzať klimatickým zmenám. V našom projekte Škola zdravej klímy 2 sme okrem praktických 13 adaptačných opatrení venovali rozsiahly priestor aj vzdelávacím a informačným aktivitám. Okrem úvodnej a záverečnej konferencie sme pracovali najmä s učiteľmi základných škôl okresu Vranov nad Topľou. 25 učiteľov sa zúčastnilo dvojmodulového školenia zameraného na problematiku predchádzania klimatickým zmenám, ale osobitným elementom projektu bolo vypracovanie vzdelávacích osnov ako dodatok ku školskému vzdelávaciemu programu pre 1. až 9. ročník základných škôl, keďže súčasné učebné osnovy nedostatočne pokrývajú práve problematiku klimatických zmien. Následne sme vybraným učiteľom v 9. ročníkoch základných škôl okresu Vranov nad Topľou umožnili vyskúšať si tieto vzdelávacie osnovy vo vyučovacom procese. Žiaci na hodinách biológie pracovali na projekte Stromy v meste. Tento projekt bol určený pre žiakov 5. ročníka. Žiaci v tomto projekte pozorovali prírodu a nachádzali súvislosti medzi svojim životom a životom stromov. Veľmi inšpiratívne boli ich pozorovacie aktivity v takom slova zmysle, že použili pojem strom ako estetický prvok alebo stromy ako zrastené siamské dvojčatá a prichádzali na to, že síce sa nehýbu, ale sú veľmi pracovité, pretože produkujú veľa kyslíka a ich práca inšpirovala aj mňa, pretože takýto tvorivý prístup bol prínosom aj pre mňa a určite aj pre mnohých iných učiteľov. Informácie o prvých skúsenostiach z využitia vzdelávacích osnov ku klimatickej zmene v základných školách Vranovského okresu a taktiež o realizovaných aktivitách a výstupoch projektu zazneli na záverečnej konferencii, ktorá bola vlastne oficiálnym ukončením projektu. Z úst pozvaných odborníkov zazneli aj návrhy možného riešenia klimatickej zmeny v regióne Zemplína, napríklad aj vhodné riešenia pri tvorbe verejnej a súkromnej zelene. To znamená, ako zadržať dažďovú vodu, ako vytvárať príjemnejšiu klímu v lete, ako vytvoriť nejaké prírodné prostredie, pretože naozaj treba si uvedomiť, že vlastne toho betónu a toho asfaltu tu nám pribúda neúmerne veľa, strašne veľa tej zelene je stále viac ukrajované a ten betón, ten asfalt spolu s výrubmi lesov sú hlavnými dôvodmi, prečo tu máme jednak povodne, jednak také horúčavy, suchá. A to znamená, je naozaj najvyšší čas, aby to správanie sa ľudí sa začalo meniť.